Vítam vás pri ďalšom dielu série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Chameleóni. Ongrovia sú majstri kamufláže. Ciele nájdi a poraz ongrov. Ongrovia sa skrývajú v tejto miestnosti. Zamaskovali sa ako diamanty alebo mince. Aby si našiel zamaskovaných ogrov, musíš sa vybrať pre mince a diamanty. Vyzbieraj všetky predmety a brán sa pred ogrom, ktorého uvidíš. Použij vlastnosť predmetu POS, X a Y, aby si zistil, kam ísť. Máme tu cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane. Blok kódu patriaci k cyklu while true je odsadený o 4 medzery. Na riadku 4 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, tohto nepriateľa nájdeme a uložíme ho do premennej enemy. Ak existuje nepriateľ, tak ho napadneme. Na riadku 8 si nájdeme pomocou metódy nájdi najbližší predmet a uložíme tento predmet do premennej item. Ak predmet existuje, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Predmet, vlastnosť POS, čo je objekt, ktorý má ďalšiu vlastnosť X. Predmet, vlastnosť POS.Y. Malo by to byť hotové. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s vlastnosťami objektu.